Etsy zmena pre nových predajcov číslo 3. Vo svojom Etsy manažeri môžete nastaviť, ako často vám bude Etsy zasielať platby za objednávky. Toto však už neplatí pre nových predajcov. Pre nové obchody platia individuálne pravidlá vyplácania platieb. Dôvod je, aby bolo zaistené, že predajcovia, ktorí práve začínajú, budú môcť splniť svoje objednávky alebo v prípade potreby vrátiť peniaze. Opäť je to ďalšia ochrana pre zákazníkov, aj pre poctivých predajcov kvôli množstvu podvodných obchodov. Nenechajte sa odradiť. Pre predaj do zahraničia je Etsy stále najlepšou voľbou. Milióny ľudí z celého sveta môžu vidieť vaše výrobky a samozrejme si ich aj kúpiť. Najdôležitejšie je mať správny návod, aby ste sa nemuseli trápiť samoštúdiom. Viac ako 760 slovenských a českých tvorcov sa naučilo predávať na Etsy vďaka môjmu e-booku Ako predávať na